Od pondelka 30. marca 2020 pristúpilo mesto Trenčín k dezinfekcii vybraných verejných priestorov 2% roztokom chloránu sodného. Jeho účinnosť nie je dlhodobá, preto sa bude dezinfekcia opakovať vždy dvakrát do týždňa. Bude to 33 zastávok, budú to aj zastávky prímestskej hromadnej dopravy na stanici a budú to samozrejme podchody a tak, jak som povedal, výťah pri Elizabeth, takže všetky tieto kľúčové priestory. Spomínaný roztok používa mesto pri prevádzke krytej plavárne, tá je momentálne zatvorená. Kým budeme mať zásoby, zásob zatiaľ máme dosť, čiže ja si myslím, že to určite niekoľko týždňov potrvá. Dezinfekciu vykonávajú pracovníci mestského hospodárstva a správy lesov pomocou postrekovačov na verejnú zeleň. Mesto prosí občanov, aby sa nepohybovali v okolí práve dezinfikovaných plôch. Počas prác ich na to upozornia i zamestnanci MHSL.